V dnešnom videu sa pozrieme na problémy nadobličiek súvisiace s kortizolom. Srdečne vítam všetkých, tu je Zoart. Nadobličky sa nachádzajú na vrchole našich obličiek a skladajú sa z dvoch častí, vnútornej a vonkajšej. Vnútorná časť nadobličky je viac prepojená s nervovým systémom, zatiaľ čo vonkajšia časť patrí k nášmu hormonálnemu systému. Vnútorná časť napríklad produkuje adrenalín, zatiaľ čo kôra nadobličiek je zodpovedná za tvorbu kortizolu, DHA a aldosterónu. Posledný z nich má za úlohu regulovať rovnováhu sodíka a draslíka v krvi. Krátkodobý stres je pre naše telo vyslovene prospešný, hneď uvediem niekoľko príkladov, pretože vďaka nemu zostávajú nadobličky vo forme presne tak ako naše svaly, keď cvičíme. Takže schopnosť nášho tela odolávať stresu sa vďaka krátkodobým stresovým situáciám zlepšuje. Takýmito príkladmi sú napríklad tréningy alebo niekoľkokilometrový beh, prerušovaný pôst, striedanie studenej a teplej sprchy, krátkodobý nedostatok kyslíka, či už ho vyvoláme umelo, alebo napríklad ponorením sa pod vodu, alebo keď musíme utekať pred divou zverou. Teda každé cvičenie alebo životná situácia, ktorá na krátky čas, raz za deň či dva, stimuluje nadobličky k zvýšenej činnosti. Rovnováha nadobličiek sa naruší a unavia sa vtedy, keď sú počas týždňov či mesiacov každý deň celé hodiny nadmerne zaťažované. Takéto účinky dnes spôsobujú stresujúce pracovné situácie, tlak na výkon, ľudia okolo nás, najmä pasívni agresori a silné emocionálne vplyvy, napríklad veľké straty. V dôsledku týchto stavov sa v našom tele hromadí obrovské množstvo stresu a vzniká stav, ktorý nazývame kortizolová rezistencia. Vtedy už kortizol nefunguje správne, teda tak, ako by mal. Jednou z jeho hlavných a najdôležitejších úloh by bolo znižovanie zápalov v tele, takže v dôsledku tohto procesu sa v našom tele objavujú zápaly, ktoré samozrejme spôsobujú rôzne ochorenia a zdravotné problémy. Jednou z úloh vitamínu D je znižovať kortizol, takže tým, že máme kvôli veľkému stresu vysokú hladinu kortizolu, naše telo spotrebová veľké množstvo vitamínu D a to je jeden z hlavných dôvodov, prečo je dnes nedostatok vitamínu D taký rozšírený. Ak sa kvôli nášmu životnému štýlu nechceme alebo nemôžeme vzdať veľkého každodenného stresu, môžeme to veľmi účinne vyvážiť spánkom. Spánok je zďaleka najlepší regenerátor nadobličiek. Počet hodín spánku, ktoré potrebujeme, je úmerný množstvu každodenného stresu. Takže napríklad manažér, ktorý je denne v konflikte s ľuďmi, riadi niekoľko stoviek zamestnancov a musí sa zodpovedať vyššiemu vedeniu, povedzme 8 až 10 hodín denne. Ten potrebuje aspoň toľko hodín spánku, aby sa jeho nadobličky mohli zregenerovať a aby sa dlhodobo nevyčerpali. Záťaž na nadobličky spôsobuje aj kofeín a káva, teda káva a energetické nápoje. Sedavý spôsob života a v podstate aj nízka hladina vitamínov, minerálov a stopových prvkov. Najdôležitejšie mikronutrienty pre nadobličky sú vitamín B1, vitamín C, vitamín D, elektrolyty, sodík, draslík, vápnik, horčík a nakoniec zinok. Hladinu týchto mikronutrientov znižuje málo pobytu na slnku, rafinované sacharidy, najmä obilné jedlá, alkohol, strava bez zeleniny a slabá žalúdočná kyselina. Takže aj kvôli týmto zlým stravovacím návykom sa naše nadobličky oslabujú. Nadobličky zaťažujú aj vírusy, napríklad aj ten súčasný vírus, ale tri najsilnejšie sú Epstein-Barr vírus, cytomegalovírus a vírus tuberkulózy. Z narušenia rovnováži nadobličiek môže vzniknúť množstvo problémov, žiaľ často to vedie k autoimunitným ochoreniam a priamo s kortizolom súvisia aj dve choroby: Edisonová choroba a Cushingov syndróm. Pri oslabenom stave nadobličiek je mimoriadne dôležitý príjem kvalitných bielkovín, napríklad konzumácia množstva hovecieho mäsa, ako aj množstvo zdravých tukov, ktoré sa nachádzajú napríklad v rybách, masle, avokáde, hovedzom mäse, olivovom oleji a kokosovom oleji. Veľmi účinnou regeneráciou nadobličiek je popoludňajší spánok.
Pre obyvateľov stredomorských krajín je jedným z tajomstiev dlhovekosti práve popoludnejšia siesta a veľmi prospešné sú aj prechádzky na čerstvom vzduchu. Príjem superpotravín môže výrazne pomôcť pri zlepšení stavu nadobličiek. V prvom rade medzi včelými produktmi dokážu materská kašička a peľ priniesť veľkú zmenu už v priebehu niekoľkých dní. Jednak vďaka množstvu vitamínov a mikronutrientov, ktoré obsahujú, a jednak vďaka ich vplyvu na hormóny. Veď aj kortizol je hormón, ktorý má v našom tele významnú úlohu. Aj príjmaním mikroriáz môžeme dosiahnuť výraznú zmenu v organizme. Jednak, podobne ako materská kašička a peľ, poskytujú tieto mikroriazy množstvo mikronutrientov, ktoré sú dôležité pre správne fungovanie tela a jednak znižujú zápal, čo má oslobodzujúci účinok na celé naše telo. Tretia superpotravina, ktorá je veľmi dobrá na únavu nadobličiek, je goji bobuľa. Najmä sa oplatí pravidelne piť šťavu vyrobenú z nej. Verím, že toto video bolo užitočné a že som ti vedel pomôcť. Prajem ti ešte pekný deň a hlavne veľa zdravia. Uvidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy nech je zdravie s tebou.